Tak u nás tá príprava je trošku špeciálnejšia, lebo naozaj tie preteky máme hoci kde po Európe alebo po svete. Nejak tak v základe je to, že 2 dní pred pretekom mám väčšinou voľno a potom ten deň pred pretekom, už keď som priamo na tom mieste, tak tedy človek je taký tréning nie moc dlhý, ale trošku intenzívnejší, aby tie nohy trochu ako keby zobudil. Keďže som chodil do roboty aj v rámci normálneho života, je hlavne dôležité si poriadne oddychnúť. Platí to, že človek už nič nedotrénuje za posledný týždeň a dať všetko dokopy, aby sa človek nemusel proste stresovať a mohol v kľude ísť sobotu na pretek. To telo najlepšie zregeneruje počas toho spánku. Masáže všetko pomáha, dobrá strava všetko pomáha, ale ten spánok je proste nenahraditeľný. Ako náhle je človek nevyspatý, tak proste robí chyby, zmätkuje, nesústredí sa toľko a nestojí to za nič potom ten pretek. A sex sa ráta? Je možno ideálne zamerať ako keby na dýchanie. Viac menej upokojuje toto človeka a vtedy sa ľahšie zaspáva. Tak keď chcem zaspať a nedarí sa mi, alebo ťažko sa mi zaspáva, tak ide ďalší vlak. To pomáha. Takže keď sa mi ťažšie zaspáva, Auto ide. Poďte to s nami roztočiť na 3. ročník Škoda Bike Open Tour. Je jedno, či ste profík, hobík, alebo sa chcete zabaviť s rodinou a povzbudiť svojich favoritov. Škoda. Simply clever.